Čo sa stalo, Kupko? Nič. Vieš, prečo Jehova chce, aby sme hovorili pravdu? Hovoriť pravdu je ako stavať most k svojim kamarátom. Ale keď klameš, nemôžu ti veriť. A možno sa s tebou ani nebudú chcieť kamarátiť. Ale čo ak je to len malé klamstvo? Každé klamstvo je zlé. Aj malé. Jedno klamstvo vedie k ďalšiemu a narobia veľa zla. Pamätáš sa, kto klamal prvý? Satan? Správne. A čo Ježiš? Klamal niekedy? Koho chceš napodobňovať? Chcel by som Ježiša. To som rád. Takže, čo sa stalo? Rozbil som vázu. Nechcel som. Narazil som do nej. Som rád, že si sa priznal. A čo urobíš na budúce, keď sa niečo také stane? Poviem pravdu. Poviem maminke, že ma to mrzí. To je dobrý nápad. Poďme za ňou hneď a potom to upraceme.